nezamestnaná. A mám sa dobre. Škole som sa vydala, potom som sa rozviedla. Ako sa skončil komunizmus, odišla som do Grácu, žijem v Gráci, už som tam asi 17 rokov, mám 3 deti. Som stará mama, mám obchod, podnikám s dámskou modou a to je všetko. Ostatné školu. Tak ja to uzavrem. Tak ja som v základnej škole chodila do Makity, tam som skončila, hneď som sa potom vydala, lebo ma začala svepeť a banujem. Chcela som počkať. Mám 3 krásne zdravé deti, 25, 24 a 19. Najstarší syn skončil herectvo, takže mám úspešného herca, divadle Andreja Bagara v Nitre. Neviem, po kom to má, otec to určite. Otec je neznámy. 7 rokov som pracovala v Rakúsku ako opatrovateľka, medzi čím som si urobila vysokú školu sociálnej práce, takže skončila som hlavne ako magister sociálnej práce a toho času pracujem ako opatrovateľka v ústave domov sociálnych služieb na Medvedzi. Takže mám také úchylky a už takedy patrím ako medzi pacientov. Takže to je všetko, byla musím panové zatiaľ. A čo vám poviem? Začal som podnikať ako stolár, dlhé roky sa mi darilo, prestalo sa dariť, začal som ho robiť po svete, zase stolárinu, zariadovať hotely a ja neviem čo. Mám ženu, mám dieťa. Psa, dobrú psa. No, ďalšie 2 deti doma. Akože spokojný. Dúfam, že sa bude dariť, ale uvidíme. Keďže to bude dlhé, ja si radšej sadnem. Nie, to už som bol zasa stredovom pozornosti. Ja to odklepnem a budem trochu dlhší ako Ďuro tam vzadu, čo sa práve teraz napcháva. Áno. Čiže ja som svoju kariéru začal pomerne sofistikovane, vzal som si kružidlo, urobil som si 300-metrový okruh, povedal som si, tu pôjdem do školy a hľa, priemyslovka, aby som nebol zase až tak ďaleko od domu, viete, ako je to predsa len dosť ťažké chodiť. A neskôr sa to isté zopakovalo s prácou, tu sa ale musím priznať, že som nedal na radu kamaráta, ktorý mi povedal, chlapče, práca, to je posledný zúfalý pokus, ako získať prachy. No tak som zamestnaný, tak ako väčšina z vás, tiež v istej nemenovanej firme. Panasonic. Industrial Devices, dobre. Lebo na tým nie je. No, verte či nie, oženil som sa. Neveríme. Nakoniec som predsa len jednu ukecal. Doteraz z času na čas žartujeme, prečo si ma vzala, ja neviem, si sa zatrelo, alebo čo. Je to z ňou skvelé, máme 2 deti, tiež s takým tým taktickým odstupom, čiže dcera 19, chlapec 8. A ja to vynikajúce, áno, všetkým odporúčam, najmä slobodným, ktorí to ešte môžu stihnúť. Tak na začiatok, ja potom zasa prispiem. To bolo dobré. To druhé už nestaviaš? Nepočul som to, vždy som povedal na čo vtipné. Či by nebolo tretie. Rozumiem. Koľko susedov sa vystriedalo medzi tým a tým rokom? Ja, vieš čo, to ti budem musieť potom poradiť, lebo viem, že máš len jedno a potrebuješ nejaké rady. Dobre. Ale je tam dosť vekový odstup, tak je či náhodou nejaký sused. Vieš čo, je možné o tom diskutovať, ja ti potom neskôr poviem prečo a ako a uvidíš, zasmeješ sa, pobavíme sa obidvaja. Na toto som dosť zvedavý. Áno, ja ti dám vyčerpávajúcu odpoveď. Tak, to je poďme potresť.
že nie sme zlí.